Ak toto čítate, zastrelte ma. Akokoľvek hrozne to znie, urobíte mi tým obrovskú láskavosť. Smrť výstrelom do hlavy čo najskôr je oveľa lepšia ako akákoľvek iná alternatíva. Moje utrpenie sa začalo dnes ráno o 10.15. Príležitostne si privyrábam účasťou na testoch experimentálnych liekov, aby farmaceutické spoločnosti mohli posúdiť ich vedľajšie účinky. Žiadny z liekov, ktoré som doteraz testoval, mi však nikdy nič neurobil. Žiadny dobrý alebo zlý pocit, či zmenený stav mysle, ani nič iné. Možno som vždy skončil v skupine, ktorej podali placebo, ale nič, čo som testoval, ma nikdy neovplyvnilo. Dnešné ráno však bolo iné. Povedali mi, že v lieku, ktorý som prehltol, bola psychoaktívna látka určená na urýchlenie funkcií mozgu. A musím povedať, že tento naozaj fungoval. Po užití tabletky mi povedali, aby som ostal v čakárni asi 30 minút, kým ma nezavolajú na nejaké testy. Sadol som si preto na pohovku a zobral do ruky prvý časopis na stole a prečítal väčšinu článkov v ňom, no stále ma nezavolali späť. Čo im tak dlho trvalo? Pomaly som otočil hlavu, aby som sa pozrel na nástenné hodiny. Ukazovali 10:30. Musím povedať, že som bol celkom prekvapený, že väčšinu časopisu som prečítal len za 15 minút. V čakárni bola tiež malá polica so starými knihami. Keď som sa však postavil a prešiel k poličke, mal som pocit, že moje nohy sa pohybujú pomalšie ako zvyčajne. Vstať z pohovky mi trvalo 2 alebo 3 sekundy a ďalších pár sekúnd mi trvalo urobiť 4 kroky ku knižnici. Očami som prebehol po názvoch kníh a siahol po románe Moby Dick. Zdalo sa ale, že moje ruky majú rovnaké problémy ako moje nohy. Siahnuť po knihe trvalo poznateľne dlhšie, ako by malo. Vtedy som si prvýkrát pomyslel, že tento liek musí mať naozaj nejaký účinok. Pomaly som sa vrátil ku gauču a zvalil sa naň v spomalenom páde, ktorý mi pripomenul sledovanie záberov z pristátia na Mesiaci a pohyby astronautov v prostredí s nízkou gravitáciou. Potom som otvoril knihu a začal čítať. Keď ma konečne zavolali späť do ambulancie, bol som na strane 40. Ako sa cítite? Spýtala sa ma výskumná asistentka oveľa hlbším hlasom, ako keď so mnou prvýkrát hovorila. Cítim sa spomalený, odpovedal som. V skutočnosti je to naopak. Všetko sa zdá byť pomalé, pretože vy ste taký rýchly. Ale moje nohy, moje ruky pohybujú sa pomaly, oponoval som. Zdá sa vám, že vaše telo sa pohybuje pomaly, pretože váš mozog je zrýchlený. Pracuje 2 alebo 3 krát rýchlejšie ako normálne. Premýšľate a vnímate realitu zrýchleným tempom. Telo je však stále obmedzené zákonmi biomechaniky. Úprimne povedané, pohybujete sa oveľa rýchlejšie ako normálny človek. Ale vplyvom psychoaktívnej látky sa vám aj vaša rýchla chôdza zdá byť pomalá, povedala asistentka s úsmevom. Potom nasledovala séria testov. Žongloval som s 2 loptičkami, potom 3, potom 4. Nemal som problém udržať ich všetky vo vzduchu, pretože sa zdalo, že sa pohybujú dosť pomaly. Potom predo mnou vyhodili do vzduchu niekoľko mincí a ja som spočítal ich celkovú hodnotu, kým dopadli na zem. V rekordnom čase som tiež dokončil vyhľadávanie slova v texte s 50 slovami a vyriešil zložité bludisko nakreslené na papier o veľkosti A3. Nakoniec mi povedali, že na knopfovej stupnici, určenej na meranie rýchlosti kognitívnych schopností, som dosiahol 250 bodov. Hlboko za ľudskými schopnosťami rýchlosti myslenia. No a potom ma poslali domov.
Účinky mali pominúť do 24 hodín. Ale mne to vraj bude pripadať ako 2 alebo 3 dni. Skúste ten efekt využiť na dokončenie nejakej práce. Vybavte si všetky pracovné e-maily, kým ste v tomto vysokorýchlostnom režime. Zakričala asistentka, ako som za sebou zatváral dvere. To boli posledné slová, ktoré som počul. K stanici metra som utekal. Musím priznať, že táto časť bola takmer zábavná. Aj keď moje telo sa pohybovalo zdanlivo super pomalou rýchlosťou, stále som si vedel dôkladne vyberať, ako a kam položím nohu či ruku, alebo otočím trupom. Celú cestu som tak v podstate doslova pretancoval v šprinte pomedzi húfmi ľudí na chodníku a autami idúcimi po ceste, ktoré ma míňali len o centimetre. Cesta v metre už taká zábavná nebola. Vlak sa vplazil do stanice ako v spomalenom zábere a zvyčajne vysoký tón pískania brzd nahradil vďaka rýchlosti mojej mysle dlhý nízky tón, monotónny ako zvuk tuby. A nebol to len zvuk metra, ktorý bol o 3 oktávy nižšie ako normálne. Všetok zvuk bol spomalený do bodu, kedy som už ani nevedel posúdiť, či ide o mužský alebo ženský hlas. Vo výskumnom centre som si síce túto zmenu tónu všimol tiež, ale stále som bol schopný bez problémov komunikovať s personálom. Teraz to však bolo oveľa horšie. Účinky lieku sa evidentne stále zintenzívňovali. Trochu ma to znervozňovalo, ale pokúšal som sa na to nemyslieť počas celej, veľmi dlhej, asi 7-hodinovej cesty vlakom, ktorá za normálnych okolností trvá len 35 minút. Keď vlak konečne zastavil, čo najrýchlejšie som z neho vybehol a snažil sa čo najskôr vrátiť domov. Silou mysle som tlačil svoje nohy, aby sa pohybovali rýchlejšie, ale zákony biomechaniky ma držali uväzneného, ako keby spútaného neviditeľným povrazom. Akokoľvek zrýchlený bol môj mozog, nemohol som urobiť nič, aby moje končatiny pracovali rýchlejšie. Obrovský nepomer medzi tempom mojej mysle a tela spôsobil, že som sa musel veľmi sústrediť, aby som vedel posúdiť, ako a kedy spomaliť, zabočiť či otočiť moje telo. V podstate som sa zmenil na ľudskú verziu veľkého ropného tankera. Keď som sa preto konečne blížil k výťahu v mojej bytovke, zle som odhadol svoju rýchlosť a vrazil do steny celkom slušnou rýchlosťou. Aj keď som videl, ako sa na mňa valí, nedokázal som prinútiť svoj prst natiahnutý, aby stlačil tlačidlo výťahu, stiahnuť sa dostatočne rýchlo preč a pritlačil som si ho k stene. Tá bolesť bola intenzívna. Keby môj mozog bežal normálnou rýchlosťou, bolelo by to asi len 30 sekúnd. Avšak v mojom zrýchlenom stave bolesť trvala ešte niekoľko vyčerpávajúcich minút. Nasledujúca cesta výťahom bola, podľa očakávania, dlhá a nudná, ale na jednu vec celkom užitočná. Vedel som totiž, že trvá presne 30 sekúnd, kým sa výťah dostane na moje poschodie. Začal som preto počítať sekundy, aby som posúdil, o koľko je spomalené moje vnímanie času. Kým výťah zastavil, narátal som do 600. 600 sekúnd. To znamená, že som prežíval čas 20-krát pomalšie ako normálny človek. Bolo to znepokojujúce, ale aspoň som už konečne bol zase naspäť v mojom byte. Najprv som si vzal knihu, ktorú som mal rozčítanú a dokončil ju. Od môjho návratu domov uplynulo len 15 minút. Skúšal som preto pracovať či surfovať po internete, ale bolo to frustrujúco pomalé. Každá stránka sa načítala za 30 až 60 sekúnd.
Po prečítaní asi 100 článkov na stránkach všetkých médií, ktoré som poznal, v reálnom svete uplynulo len asi 5 minút. Zdalo sa, že moje vnímanie času sa stále spomaľovalo. Akákoľvek produktívna činnosť bola takmer nemožná. A rozhodol som sa preto, že zvyšné účinky lieku skúsim prespať. Žiaľ, vyzeralo to tak, že urýchlená časť môjho mozgu, zodpovedná za vnímanie, nebola rovnaká ako tá, ktorá riadi spánok. Napriek tomu, že v mojom spomalenom svete som bol bez spánku už viac ako deň, môj mozog si stále myslel, že je skoré popoludne a nebol pripravený spať. Aj tak som to však skúšal. Zavrel som oči, ležal a prevracal sa zo strany na stranu. Toto trvalo asi jeden deň. Spánok však neprichádzal. Jediné, čo ma preto napadlo, bolo vziať si liek na spanie. Pocit pri prehltnutí pilulky, ako pomaly klzala mojim hrdlom, bol veľmi nepríjemný. Hrča mi zablokovala dýchanie a pohybovala sa ako slimák dole hrdlom. Vec, ktorá normálne trvá zlomok sekundy, sa natiahla na 30 sekúnd. Počas čakania, kým liek začne účinkovať, som ďalej čítal knihy. Avšak napriek tomu, že stránky som otáčal tak rýchlo, ako som vedel, a niektoré som doslova vytrhol, každé obrátenie trvalo desiatky sekúnd. Nemal som však na výber. Prečítal som tak jednu knihu, potom ďalšiu a ďalšiu. Od momentu prehltnutia pilulky však uplynulo len 20 minút. Znechutene som hodil knihou naprieč izbou. Vo vzduchu sa pomaly pretáčala a tancovala skoro ako list v jemnom vánku. Do steny narazila s dlhým, slabým rachotom, ktorý trval asi minútu. Gravitačné zákony sa mojim vnímaním času nezmenili a všetky fyzikálne vlastnosti môjho sveta boli stále rovnaké. Napadlo ma preto spraviť ďalší test a použiť voľný pád knihy na otestovanie môjho aktuálneho spomalenia. Zdvihol som knihu do dvojmetrovej výšky a pustil ju na zem. Takýto voľný pád by normálne mal trvať približne 0,6 sekundy. V mojom svete však zabralo až 30 sekúnd, kým kniha dopadla na podlahu. Čas som teda prežíval už 50 krát pomalšie, ako plynul v skutočnosti. Záver, ktorý bol stále viac znepokojujúci. Potom som prečítal všetky zvyšné knihy v mojom byte. 22, aby som bol presný. Trvalo mi to niekoľko dní, pravdepodobne viac ako týždeň. Ale skutočný čas sa posunul len o hodinu. Liek na spanie už mal fungovať, ale nič sa nedialo. A možno, že aj fungoval, ale asi nie tak, ako som si predstavoval. Spánok neprichádzal a ja som sa stále viac začínal cítiť ako bezradný väzeň alebo stroskotanec na opustenom ostrove, odsúdený na večnú samotu v takmer nemennej existencii. Potreboval som nový plán. Jediné, čo ma napadlo, bolo vrátiť sa do strediska, kde mi dali liek. Možno majú niečo, čo by mohlo pôsobiť proti jeho účinkom. Alebo aspoň niečo, čo by ma uspalo, kým nevyprchá. Byť som samozrejme opustil čo najrýchlejšie, čo v mojom časovom rámci znamenalo niekoľko hodín. Ani som sa neobťažoval zamknúť dvere. Trvalo by to príliš dlho. Napriek tomu, že som bol v pokušení ísť po schodoch, pretože zbehnúť dole je rýchlejšie ako ísť výťahom, v tomto momente by som pri pokuse o to určite niekoľkokrát spadol. Takže späť do výťahu. K stene s tlačidlami som tentokrát pristúpil veľmi opatrne, aby som sa vyhol minútam bolesti prstu pritlačeného o stenu. Nudnú jazdu výťahom môžem aspoň využiť na odmeranie aktuálneho spomalenia. Pomyslel som si,
a hneď ako sa zavreli dvere, začal som počítať. Keď výťah konečne dorazil na prízemie, bol som na čísle 3600. Jedna hodina. Keď som sa vrátil, tá istá jazda trvala 10 minút. To znamená, že čas sa spomalil ešte 6 krát viac za približne 2 hodiny reálneho času, ktoré som strávil v mojom byte. Inými slovami, čas teraz plynul 120 krát pomalšie ako v skutočnosti. A jedna sekunda pre mňa trvala už celé 2 minúty. Môj pocit vnútorného nepokoja sa začal meniť na strach. Jediné, čo som však mohol urobiť, bolo snažiť sa nemyslieť na to. Sústredil som preto svoju myseľ na čokoľvek iné. Čo vzhľadom k tomu, že cesta k stanici metra mi trvala takmer jeden deň, nebolo najľahšie. Šprintoval som po ulici, prepletal sa medzi chodcami s nadľudskou obratnosťou a aj keď to bolo stále ťažšie, táto superschopnosť vo mne vyvolala aspoň trochu lepší pocit. Moju šialenú rýchlosť som však veľmi rýchlo oľutoval. Keď som konečne dorazil k stanici metra, uvedomil som si, aké hlúpe bolo vyžívať sa v mojej novonadobudnutej nadľudskej schopnosti. Ak sa tak vôbec dala nazvať. V priebehu dňa som sa naučil chodiť, behať či skákať, keď bola moja myseľ 20, 50 alebo dokonca 100 krát rýchlejšia ako moje telo. Avšak teraz to bolo definitívne iné. Čas sa mi zdal oveľa pomalší. Najprv som si to všimol na zvuku. Keď som sa blížil ku vchodu do stanice metra, všetky monotónne hlboké tóny a dunenia ulice utichli. Nahradilo ich to najdokonalejšie ticho, aké som kedy zažil. Potom sa predo mnou objavili schody. Uhol do šlapnutia som si nastavoval minúty, dokonca desiatky minút. Dopredu a dozadu, doľava, doprava. Pokúšal som sa nastaviť uhol môjho členku a upravoval ho, keď som mal pocit, že v ňom začínam mať nepríjemný pocit. Nakoniec to však bolo predsa len nad moje sily a na piatom schode som s hrôzou začal sledovať, ako sa mi noha začala krútiť. Je ťažké opísať paniku, ktorá ma zasiahla. Spadol som a vedel, čo to znamená. Čakali ma dni, pravdepodobne týždne bolesti z vyvrtnutého členka a akéhokoľvek zranenia, ktoré si privodím, keď konečne dopadnem na zem. V mojom súčasnom stave som odhadom tiež očakával pol hodinu alebo hodinu pádu dole schodami. Bolo to však dlhšie. Oveľa dlhšie. Môj pohyb smerom nadol akoby úplne zamrzol. Keď som odchádzal z bytu, moje vnímanie času bolo 120 krát pomalšie. Teraz to však už muselo byť tisícky. Dokonca 10 tisíce krát pomalšie. V tomto bode som bol už v stave totálnej paniky. Vzduchom som letel celé dni. Takmer nehybne som sa znášal dole schodami, ako kamenná socha levitujúca v priestore. Jediné, na čo som sa zmohol, bolo otočiť trup natoľko, aby som zabránil dopadu mojej hlavy na zem ako prvej. Ten pád bol taký dlhý, že sa mi počas neho aj podarilo zvyknúť si na bolesť z vyvrtutého členku, ktorá sa postupne stále zvyšovala. Nakoniec som pristál na pravom ramene. Spočiatku ten dopad nebolo vôbec cítiť. Postupne sa však objavil mierny tlak v ramene, ako sa stále viac dostávalo do kontaktu so zemou. Tlak rástol stále viac a z hodiny na hodinu prinášal čoraz väčšiu bolesť. Nakoniec moje rameno konečne povolilo a vyskočilo z jamky. Je ťažké popísať mučivú bolesť, s ktorou som bol nútený teraz žiť a v kombinácii s panikou z toho,
čo som v tomto bode zažíval už niekoľko týždňov, ma privádzala, pomaly ale isto, k šialenstvu. Moje telo úplne zastavilo o niekoľko dní neskôr a ja som ostal ležať, pokrčený na zemi, hľadiac na strop. No a potom som žmúrkol. A môj problém sa stal ešte horším. Nekonečne horším. Nasledovali mesiace temnoty. Zvuk už bol preč. A s mojim žmurknutím som stratil aj zrak. Žiaden zvuk, žiaden obraz. Môj svet bol zredukovaný na neutíchajúcu bolesť vyvrtnutého členka a vyklbeného ramena. Mal som tak dostatok času premýšľať o čomkoľvek a o všetkom. Určite to spôsobil ten liek na spanie. Musel. Neuspal ma, ale mal nejaký synergický efekt s tou experimentálnou látkou, ktorú mi dnes ráno dali. Masívne spomalenie na vrchole schodov stanice metra muselo tiež byť len začiatkom tejto interakcie. A ak aj taká zanedbateľná vec, ako je žmúrknutie, trvá tak dlho, potom každá minúta reálneho času musí byť teraz taká dlhá ako storočie. Ak nie dlhšia. A tak som si to spočítal. Aj keby sa látka vytratila z môjho nervového systému v priebehu nasledujúcich 2 alebo 3 hodín, táto nočná mora bude trvať 1000 ročia. A možno ešte viac. 10 000, možno 100 000 rokov. A ak sa ten exponenciálny nárast ešte zhorší, môžu to byť aj milióny. Dostal som sa do stavu hlbokého zúfalstva. Spomenul som si na celý svoj doterajší život. Prehral som si každú spomienku, ktorú som si pamätal. Znovu a znovu. Predstavoval som si, že žijem úplne iný život. Hovoril som s Bohom a Boh hovoril ku mne. Ja sám som sa stal Bohom. Predstavil som si úplne nový vesmír a mojimi myšlienkami som ho priviedol k životu. Potom som to všetko urobil znova a znova. Nakoniec sa moje oči postupne začali otvárať až s geologickou pomalosťou. Najprv prišla slabá žiara. Uplynuli mesiace. Štrbina svetla. Ďalšie mesiace. Potom pohľad na lampu svietiacu na šedom monotónnom strope. A to je všetko. Takže, aké mám možnosti? Potrebujem zomrieť. To je jediný spôsob, ako to ukončiť. Možno by som sa nejako mohol dostať až na okraj nástupišťa a hodiť sa pred vlak. Avšak, aj keď absolvujem 10 ročia plazenia sa a spadnem na koľaje bez prichádzajúceho vlaku, ktorý by ma rozdrvil, určite nezomriem. Pridám len ďalšiu bolesť pri páde z nástupišťa a s najväčšou pravdepodobnosťou ma zachráni nejaký idiot a moja šanca bude navždy preč. Moje utrpenie potom bude naozaj nekonečné. Môžem tiež čakať na vlak. Možno 1000 rokov. A potom sa pod neho hodiť. Ale aj keď môj pád správne načasujem, keď ma vlak konečne zasiahne, budem prežívať bolesť z roztrhania na kusy po 1000 ročia. Až kým život neopustí môj mozog a moje utrpenie sa neskončí. Potreboval som preto lepší plán. A toto je to jediné, čo ma napadlo. Tento projekt trval celé veky. Dlhšie ako čokoľvek v histórii ľudstva. Táto správa na telefóne je môj plán B. Môj posledný pokus. Ako vôbec vysvetliť tú nudu? Bolesť v ramene a členku je nič,
v porovnaní s tou nudou. Každú myšlienku, ktorú som si mohol myslieť, som si myslel už miliónkrát. A pohľad na tú istú lampu a strop sa nikdy nemení. Nikdy. Tá nuda je taká intenzívna, že je hmatateľná. Ako pevný predmet z kovu či kameňa zaborený do mojej lebky. Neprehliadnutelný. Bez šance na únik. Ležiac na tejto podlahe metra som prežil stovky životov. Duchom som oveľa starší ako ktorýkoľvek človek, ktorý kedy žil. V podstate celá moja životná skúsenosť je len bolesť a nemenný obraz žiary jednej lampy na strope stanice metra. Písaním tejto správy som strávil tisícky rokov. Tisícky rokov v nádeji, že nakoniec mi niekto vezme telefón z ruky a prečíta si ju. Niekto na tomto nástupišti. Niekto ako ty. Ak túto správu čítaš, asi ozbrojený, zastrel ma. Zabij ma čo najrýchlejšie. Výstrelom do hlavy. Potrebujem, aby guľka prekonala čo najkračšiu vzdialenosť, kým sa dostane do môjho mozgu. Ak budem mať šťastie, výstrel, ktorý mi prerazí lebku, budem cítiť len niekoľko storočí. Ahojte, ako sa máte? Tak po veľmi, veľmi dlhej dobe tu máme ďalší príbeh na dobrú noc. Nie, že by som ho robil s nejakým očakávaním, keďže viem, že tieto videá vôbec nejdu, ale za posledné mesiace som už neuveriteľne vyčerpaný robením klasických videí. Stále vesmír, veda, história, alebo niečo strašidelné. A fakt som cítil, že chcem ísť niekam úplne inam, do fiktívneho sveta. No a ten príbeh mi prišiel fakt ako metafora na to, ako sa cítim vo vnútri. Takže sa ospravedlňujem všetkým milovníkom klasiky na tomto kanále, či už je to vesmír alebo nejaké záhady. A berte to ako taký môj pracovný sabatikál. No a dúfam, že napriek tomu sa vám toto video páčilo. A nemôžem si pomôcť, ale fakt mám pocit, že robiť tieto fiktívne videá ma baví viac ako tie faktografické. A ináč podobne ako pri predošlom príbehu na dobrú noc, miestnosť 371, som do neho trošku autorsky vstúpil, aj keď je to dosť necitlivé voči pôvodnému autorovi, ale nemohol som si pomôcť. Lebo moja skúsenosť s týmito creepypastami je, že niekedy majú výborný nápad, ale potom buď nezvládnutý záver, alebo je v nich kopa nekonzistentností, ktoré kazia celkový dojem, alebo sú príliš dlhé. A ako ich čítam, tak si vždy začnem domýšľať veci, ako ten príbeh bude pokračovať a čo by sa ešte mohlo stať. A keď sa tam tie veci neobjavia, tak je mi ľúto ich tam nepridať. Takže sorry za to. A ak si chcete prečítať originál, tak samozrejme linka je v popise. Rovnako ako na môj, toto je ináč geniálne hladký prechod, na môj Patreon, kde si, ak ma podporíte, už môžete pozrieť bez reklám aj moje budúce video, ktoré bude mať premiéru o 2 týždne. Prezradím, že je o top 5 objavoch z podzemského povrchu. No a pozrieť si ho samozrejme môžete, aj keď sa stanete členmi tu na YouTube. A teraz, aby som už nezdržoval, lebo toto je po dlhej dobe tiež veľmi dlhé outro, tak na úplný záver sa už len poďakujem ľuďom, ktorí ma už takto podporujú, či už tu na YouTube ako členovia, alebo priamo na Patreon. Za ich podporu ďakujem veľmi pekne ľuďom ako Jana Ševčíková, Alenka, Pinky Pou, Tomáš Ištok, Michal Letrich, Peter Stanko, Jakub Zálešák, Kytýrsan, Fritol na cestách, Adam Bunzel, Petra Tatiana,
Jor Darkshine, Filip Uhrovič, Nino Gambino, Michal Vindiš, Flery 17, Ján Mikiara, David Jakubík, Marek Straka, Monika, Josef Novák, Petur, Renáta Krajňáková, Kartmento, Itolovec, Joe Doe, Adam Franek, Dendo, Dia VB, Jiří Musil, Tomáš Bobok, Juraj Kadúc, Peter a CZ Maverick. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozerali až do konca. Prajem vám ešte pekný víkend a čo najteplejší príchod jesene. Verím, že sa vidíme o 2 týždne a...